vážené dámy, usaďte sa, cíťte sa dobre a bavte sa. Prichádza ku vám náš program, ako sa psíček s mačičkou hral. Vážení páni, gentlemani, veríme, že ste pripravení. Môžete sa tešiť, môžete sa smiať, veď na to dôvod budete mať. La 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 la. La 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 la, la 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 la, la la la. Kde ste psíček a mačička spolu gazdovali, veď sme už o tom rozprávali, ako si šikovne umili lásku. A potom, ako sa ozajal na konci sušili, mali ešte svoj domček a gantovali. Bola raz veľkonočná nedeľa a tak si povedali, že spolu pôjdu na výlet. Peniazko pekne spieskalo. Pôjdeme trebárs aj do lesa. A kde inde by sme tak išli, keď je tak pekne? No vážaj do lesa. Škoda, že nemám žiaden slnečník, keď slniečko tak krásne svieži. Strúhala by som si v lese parádu. Určite ešte nikto nevidel mačičku s parazolom. Ale veď ti vôbec nezaškodí, keď ťa slniečko troška chytí. Bez tak si po tej dlhej zime nejaká bledá. No, veď už sa len musím dať trocha do poriadku, keď idem v nedeľu von. Človek predsa musí na seba trocha dbať. Miau. Len sa pozri na seba, ako vyzeráš. Jedno ucho máš dohora a druhé nakrivo. Uši sa majú nosiť rovnako. Dobre, len už poď.
nohavičky. Pozri sa, Matička, však nie. Nuž, Helko, už je to tak. Gate sú roztrhané až strach. To bude od toho, ako som vúpol za tým záčiskom do toho trnia. Takáto hanba, takéto roztrhnuté nohavičky a akurát na veľkonočnú nedeľu. Keby sme to mohli aspoň nejako zašiť. Nemáš pri sebe cvernu? Veru nie, ale cestou možno niečo nájdeme, nejaký kúšik špagátika alebo niečo takého. Pozri, tamto myslím niečo je. To je rovné, to je ceruska. To nie je žiadna ceruska, vidíš, to je špagátik, tak ho vezmi a zaši mi tie gate. Počkajte troška. Túto hľa, tu myslím, že bola dážďovka a tam myslím, že vám vyžila do nohavíc dieru. A som nepovedal, že nohavice žerú aj nohavice. Veď to bol špagátik na zašitie nohavíc a vy ste nám ho zjedol knoto. Čím teraz zašijeme psíčkovi nohavičky? To veru nie, to bola dážďovka a práve mi prišla na jednu chuť, ale ak by ste chceli tie gate zašiť, tam o trošku ďalej býva krajčírka a tá vám to určite zašije. Dobrý deň. Dobrý deň. Stretli sme pri lese kohúta a ten nám poradil, že by ste mohli zašiť psíčkovi nohavice. Milí moji, to je teda poriadna diera, ale dnes je veľkonočná nedeľa a ja dneska veru nešijem. Iba keby ste mi spravili za to tiež nejakú robotu. Museli by ste mi tu chytať v komore všetky myši. Ale to mám vravil, nie že by ste mi tam vypili mlieko a zjedli koláče a plnení teracinu. Sľubujeme. Tak dobre. Ty sa postav do prostí komory a rob tancuj, vykrúcaj. A ja sa už postaram o ostatné. Jej, to je psíček v roztrhaných gackách a ešte sa aj vykrúca.
Dobrá